Chcete mať doživotnú rentu 5000 eur ako prokurátor na Slovensku? Ako na to? Dozviete sa na konci tohto videa. Poslanci nedávno schválili doživotnú rentu pre generálnych prokurátorov. Pod podmienkou, že musia mať 20 rokov praxe vo funkcii prokurátora a aspoň 4 roky vo funkcii generálneho prokurátora. Ale je aj iná cesta, a to investovanie. Dnes môže investovať takmer každý. Stačí si založiť investičný účet a prejsť investičným dotazníkom. Potom si nastavíte dlhodobú stratégiu, ktorá investuje do vyspelých akciových spoločností, tých, ktoré používate každý deň. A koľko by ste približne museli investovať, aby ste o 20 rokov mali rentu približne 5000 eur? Pri priemernom ročnom zhodnotení 8% by ste museli vkladať mesačne až 1243 eur. A áno, to si môže dovoliť len málo ľudí. Ak by ste investovali len 100 eur mesačne po dobu 20 rokov, tak si viete vytvoriť nekonečnú rentu približne 400 eur mesačne. A to nie je vôbec zlé. Nezabúdajte, že investovanie je spojené s rizikom a infláciou, preto sumu každý rok navyšujte. Ak chcete vedieť, ako začať, napíšte mi správu. Pomôžem vám vyhnúť sa chybám.